Prípravy na otvorenie nového domova dôchodcov, ktorý sa nachádza pri parku Dominika Štúbňu Zámockého, sú už v plnom prúde a už o pár dní sa začne písať jeho história. Také slávnostné otvorenie by už malo byť aj za účasti klientov, takže s najväčšou pravdepodobnosťou to bude koncom januára. Žiadosti o umiestnenie v zariadení pre seniorov prijímajú na mestskom úrade od septembra tohto roka. V súčasnosti je v poradovníku 53 žiadosti, ale je veľa žiadostí rozpracovaných ešte na obecných úradoch, takže predpokladáme, že vo februári by sme mohli mať obsadené zariadenie. Tento dom dôchodcov je výnimočný svojou kapacitou, kde môže prijať až 92 klientov. V zariadení bude pracovať celkovo 46 zamestnancov na viacerých úsekoch. Máme vedúcu sociálno-zdravotného úseku, ktorá má pod sebou dve sociálne pracovničky. Z toho jedna bude mať administratívnu činnosť na starosti, druhá sa bude vedovať klientom, čiže tú terapeutickú činnosť. O klientov sa bude starať 8 zdravotných sestier, 10 opatrovateľiek, 1 sanitár a 1 fyzioterapeut. Čo sa týka tej obslužnej činnosti, máme 3 kuchárky, 2 pomocné kuchárky, 6 upratovačiek, dve práčky v práčovni, ktoré zároveň aj vykonávajú údržbu bielizne a šatstva klientov. Tú administratívnu činnosť, tam máme vedúcu ekonomicko-prevádzkového úseku, jednoho hospodára, jednu účtovničku, mzdárku a údržbára. Služby klientom budú poskytované také isté ako v iných domovoch dôchodcov. Budú odborné služby, čiže to je starostlivosť, to je pomoc na odkazanosť inej fyzickej osoby. Bude tu sociálne poradenstvo, základné, sociálna rehabilitácia. Tie obslužné činnosti, k tomu patrí ubytovanie, upratovanie, žehlenie, pranie, údržba bielizne, stravovanie a samozrejme aj zabezpečovanie záujmovej činnosti. Sociálne pracovníčky v týchto dňoch navštevujú budúcich klientov doma a zistiu, z akého sú prostredia, aby sa potom mohli lepšie adaptovať v sociálnom zariadení. Lucia Porubanová, Televízia Pohoda.